Ktoré mesto nazývaš svojim domovom? Bratislavu. Ak by si mala písať Bratislavu 3 slovami, aké by to boli? Pekná, praktická a zelená. Obľúbený hud v Bratislave. Okolie Rozhlasu, Blumenthal a Ráčko. Najkrajší vnútroblok. Roh Zelenej a hlavného námestia, to je Paluďajov palác. Lebo tam skrýva jeden veľký poklad a stretla som tam jednu úplne nádhernú pani. Najkrajšie Magnólia. Park na Belopotockého, ako je taký bytový dom od Emila Beluša. Ak by si mala na Bratislave zmeniť jednu vec, aká by to bola? Celoročné terasy. Najkrajšia bratislavská fontána. Poviem, že námestie Slobody, ale mám veľmi rada aj park Andreja Hlinku a Kukoreliho park. Skrytý klenot v Bratislave, o ktorom málo ľudí vie. Medziarky a UFO. Najkrajšie miesto hodinu od Bratislavy. Vlakom 53 minút, stanica Nové Zámky. Tá ikonická architektúra tej stanice je úplne že nereplikovateľná a mám k tomu spomienky, pretože tam kúsok odtiaľ žila babička, chodili sme tam na prázdniny. Kam na prechádzku? Na Hradný kopec a všetky tie vily a tie maličké uličky a krásne domy. Miesto na Slovensku najviac hodné Instagramu. Gamer, ale nielen Instagramu, ale celé história toho, čo sa tam dá nájsť. A čo sa tam dá nájsť? Okrem tých úžasných technických pamiatok, tam gotická cesta, tie kostolíky sú úplne úžasné, príroda a taký nie ešte stále rozvinutý turizmus, vďaka čomu sú tam neskutočne vďační ľudia. Ak by si mala bývať v jednom inom meste na Slovensku, aké by to bolo? Vrátila by som sa do svojho rodného mesta Trenčín. Kde v Trenčine na kávu? Na námestie, tam je padok a coffee shop. Jedno miesto na trávenie času s deťmi. V podstate akýkoľvek outdoor, ale ja by som ich zobrala zrovna na tie Medziarky. Je to tam úplne autentické. A čo pre teba znamená domov? Priatelia, rodina a pocit bezpečia.